let's do this. Come with new video, Gabo. Poď. Priprav si otázky, ktoré ti ľudia písali. Ha, však tebe nikto nepísal, lebo ty nemáš žiadnych ľudí. Hashtag get wrecked by ya. Teraz príde susede. Prečo zas hučíš prosti? Nedrpí ti. Pán sused, som youtuber. Poďme sa mnou točiť video. Tá. OK, poďme na to ľudia. Čo sa to sem zase deje? Moje meno je Gamo a ja som pri dnešnom videjku. Dnešné videjko konečne po dlhej dobe, kde ma vidíte aj, ako ste ma videli, hej, keď som hral Fortnite, ale to Fortnite, kto pozerá, preboha, to pozerajú chalani, tie dievčatá, keďže ja mám asi 80% sledovanosť od dievčat v poslednej dobe. Neviem, že Fortnite má toľko zhľadnutí, hej, ale I don't care. OK, to, poďme na to, poďme na vec, čo som chcel povedať. Konečne som sa dostal k dokopaniu natočiť nové video, hej. Pretože, ako ste mohli vidieť, ja som si dal na Instagram, aký som bol depresívny, ak ty kokos prvá. Proste, ešte bol som chorý k tomu, čiže sopliky z nosa. Ešte mi tečú. Sopliky z nosa. No a ešte prečo som vlastne netočil? Však Fortnite. Sorry ľudia, ale tak. Keď chcete byť professional gamer, tak musíš sa proste venovať tomu. Ale nie. Ideme na vec, Idem na vec. Dal som vám na môj Instagram, ktorý máte tu, takže ho tam follow okamžite, keď ho tam nemáš, pretože treba mať followy na Instagrame, ak chceš byť influencer. Odor na to. A proste písali ste mi tam otázky a ja si idem vybrať niektoré z nich, už som si akože ich pozeral v robote. No ale, ľudia, mohli ste byť kreatívnejší, hej? Takže máme tu otázku od Štefana. Chodíš s Kristy? Štefan, pozri sa. Mám jej fotku v rámiku, čiže ešte s dvoma srdiečkami, hej? Pozri. Tam sú dva srdiečka, čiže moje a jej, čiže áno. Uhádol si to, Štefan. Proste si najlepší boss. Už som to nemohol dlho držať sebe, preto som bol aj v depresiách, preto som to chcel povedať a nedokázal som to, tak aspoň teraz to viete. Ďaká Štefanovi. Ďaká ti, Štefan. Ďaká. Zároveň sopel v nose pre Boha. Majem reči s tými soplami, proste. Ja som týždeň chorý normálne, ja mám ten sopel poslatý v nose a ja nemôžem si ho poriadne vysmrkať, pretože keď sa vysmrkám, tak normálne ty kokos ide so mňa, ty vole, táto vodopad, normálne soplový vodopad ide so mňa. OK, máme tu takú otázočku, že od myškovej fanpage, čiže od Myši, že rastie koreň zo stromu, alebo strom z koreňa? To je taký chyták, hej, ale tak rastie strom z koreňa. Ha, ja to taký debil, nie som prebal. Pfá, čo si ty myslíš, že ja som taký sprostý debil, ty vole, že ja neviem, čo je strom, čo je koreň. Pfá, trošku ka. Úcty, mám 20 rokov, hej. To, že vyzerá na 15, neznamená, že som 15 ročný. A že mám, dobre, rozum mám na 10, hej, ale akože toto ovládam ešte, hej. Takže, kľud. Jasné? Ďakujem. Máme tu trošku takú vážnejšiu otázku od Rí. To je tvoj vzor? Je jedno, či v živote točený, písaný, skrátka v čomkoľvek. Ježišmária, mne sa zrazu vybíja batéria, keď točím video. Pre Boha Mária, ty kokos ma sereš? Počkaj, dostaneš? Takže, môj vzor v točení, či písaný, skrátka v živote, ja ani neviem, či mám nejaký vzor, proste akože, keď som bol malý, a keď som hral hokej, tak som mal vzor za brankára, hej, Marc-André Fleury, ale momentálne, či je niekto môjim vzorom, ja neviem. Ja stále nachádzam vzory v ľuďoch, ktorých vidím, či vo filmoch, ktorých pozerám, hej, čiže nemám svoj stály vzor, z ktorého by som sa učil. Ja mám tých vzorov pravdepodobne viac, z ktorých si chcem zobrať niečo, z ktorých proste aj niečo chcem dať do seba a potom to dať dokopy a dať to von, hej, čiže tých vzorov pre mňa je viac, nie, proste mena všetky asi neviem, proste sú to z filmov, z ľudí, ktorých stretávam na ulici, hej, keď vidím nejakého človeka, ktorý pomôže, tak si zoberiem z jeho príklad, že aha, tak Gabko, mal by sa naučiť, proste toto musíš spraviť aj ty. Minule napríklad proste typek, on stále čaká pri bilému, dávajú ľudia peniaze alebo tak, hej, milo som si všimol jedného typka, ktorý mu dal proste, si kúpil niečo a mu proste dal jedlo dajaké. Nedal mu peniaze, dal mu jedlo. Tak minule som išiel aj ja, som si kúpil banány a som ich mal 6, tak si vravím, že je tam ten typek, tak som zobral, som išiel do auta, odložil som si veci, otrhol som 2 banány, šiel som za tým typkom a som mu povedal, že nech sa páči, že nech má 2 banány, vieš. No, proste, nech je zdravo, no. Takže tak, som sa trošku poučil od človeka, ktorého som videl, čiže posúvam to ďalej. Otázka od Chiari. Ktoré tri osoby si najviac na svete vážiš?
najviac na svete si vážim proste presne tri osoby. Ocko, mamka a môj brat asi. Nie, že asi, ale isto, pretože ocko, mamka, tí ma stále podržia v ťažkých chvíľach, hej, keď im to nepoviem, oni to stále tak vedia. Proste momentálne, keď som od nich preč, som si proste našiel k ním takú väčšiu cestu a rád s nimi teraz strávim čas, pretože keď som nebol preč a odsťahovaný, keď som bol stále s nimi, tak ja som sedel za kompom, nevnímal som rodičov, proste mal som to oprdela a teraz som pochopil, prišiel na to, že čas s rodičmi je pre mňa vzácnejší, ako bol predtým. A brata si vážim tiež, pretože konečne sme spolu chytili nejakú tú reč a dokážeme sa baviť už aj o iných veciach. Nielen tak, kedy sme hodili reč, že čau, prišiel som domov, že čo si robil, toto koniec, proste do konca dňa sme sa nerozprávali, raz sme si hrali FIFU, čau, parky, to bolo všetko, ale proste teraz sa dokážeme baviť o všetkom, jak sa dá povedať, hej. Napríklad včera som prišiel domov, prišiel som k nemu, on že, no čo je, ty teplý, čo teplý, no čak pozriem, aké fotky dáš na Instagram, a že preboha, však nie som teplý, proste vyjadrujem svoje city. No jasné, jasné, no, prosím. A už to začalo, bratská háska. Háska. Nie háska, ale háska. To. Máš babu? Počkajte, túto otázku, tu ich je asi 30. Alebo ja neviem, ale proste, hej, mám, chcete ju vidieť? Ona tu je dneska so mnou. Takže počkajte. Nemám ju predstaviť. Jozefína, si tu? Čau. Ja som Jozefína. Čaute. Čau. Ja som Gamková pravá ruka. Ale doslova pravá ruka. Vo všetkom mu pomáham, proste som jeho najlepšia priateľka. A lepšiu ani nedokáže mať, pretože som jeho pravá, viete, pravá láska. Ja, Jozefína. Takže to som ja. Ďakujem. Ahojte, užívajte videjko a dajte odber, dajte aj like, hej. Ahojte, čaute. Takže mohli ste vidieť, to bola moja priateľka Jozefína, hej, čiže... Máme tu ďalšiu otázočku. Nechceš napísať vlastnú knihu básniček? Za nejakú hranicu odoberateľov? Bude to nejaké prekvapko, ale určite áno. Neviem, mám ich asi napísaných okolo 20. Mne sa zdá, že ich je málo na to, aby som vydal knihu. Ale rozmýšľam už o tom dlhšie, čiže... Áno, vydám raz knihu. Dúfam, ak sa mi to podarí. Ale chcem. Chcete si splniť svoj cieľ, musíte si ísť za ním. Ja si za ním idem. Je to môj cieľ dať raz von knihu. Preboha, ja to rozprávam, dobre, nebíte sa, to ja môžem. Ďalšia, taká trošku, že dosť zaujímavá otázka, že chcel by si nejaké tetovanie? Samozrejme, už to dlho plánujem a určite si dám tetovanie, ale potrebujem napracovali. Keďže si to chcem dať tu, na pravú ruku, na Jozefínu, hej? Chcem vlka. Mám veľa spoločných vlkom a ja som vlka. Nemôžem veľa tu hočať, lebo príde sused a zahra sa na metalistu. Dobre, už mi drbe. Tvoj najobľúbenejší film, seriál a spevák. Je to 3. Čiže môj najobľúbenejší film, z posledného mi sa strašne zapáčilo, tá polnočná láska prebola. Ale aj tak nemá na film, na mine sú hviezdy, proste to je topka. Potom najobľúbenejší seriál, keďže som videl iba jeden a sa mi brutálne páčil, takže 13 Reasons Why. A najobľúbenejší spevák je Ed Sheeran môj, hej. No, taká zaujímavá otázka, že kedy, a zároveň už aj posledná otázka, samozrejme, hej. Kedy myslíš, že si psychicky dospel? Ja som nedospel. Ani psychicky, ani fyzicky. Čau, sused. Ja... Som stále dieťa. Ja neviem. Ja proste budem navždy dieťa. Proste... Akože ja som dieťa stále, hej, aj budem stále dieťa, akože možno, že takú psychiku mám tam, ale tak to ja si tak nabodnem rázu, hej, tak by som povedal, ale proste to, že mám 20 rokov, neznamená, že som dospelý. Som pridrbaný, ako všetci youtuberi. Proste pridrbaný, ako všetci moje kamaráti a stále budem aj pridrbaný. To, že mám takedy depresívnu náladu, to nič neznamená. Že som smutný, to nič neznamená. Ale stále som taký istý, ak som. Proste. Ale tak vy to viete, vyjadrujem svoje city všade, takže tuf, proste môj prejav skončil. Ľudkovia, ak sa vám toto video páčilo, ak chceli by ste ďalší ask, alebo chceli by ste mesačný ask, alebo každý mesiac, proste, každý, ježišie, budem vydávať asky jak krávy. Domačky. No prosím ťa, nezabudni lajkovať toto video, nezabudni dieľať toto video kamarátom, hej, oni o mne vedia, hej, proste nech sa dostanem do vyšším YouTube slovenského a českého, hej, nech som proste na stránke prvej trendy a prvý, hej, takže to tam zdieľať, kamoško, pretože toto videjko bude mega, aj verím, že bolo mega, ešte nezabudni vyhodiť follow na Instagram, kamko.
pretože keď nie, tak prídeš proste o pekné veci, ktoré tam sú. Takže ľudkovia, majte sa pekne, užívajte si tento dník, neviem, ktorý je pre mňa dneska streda 5.9., čiže zajtra nové videjko by malo byť, tak keď dneska zostriem, tak je bude. Takže ľudkovia, majte sa pekne a čaute, vidíme sa pri novom videjku. U ruky boskávam, nohy tlieskam. Ježiš, to čo som povedal. Čaute proste, čau. Čau. A Jozefina. Čau. Neviem, či to bol dobrý nápad ju poboskať.